Hello everyone. Dneska tu máme krátky Mr. Donut review. Majú teraz jahodovú sezónu. Konečne aj počul, to veľa ľudí, či nechcem moc rozprávať, ale mám dneska dva itemy. Jahodové churro a jahodový donut s kondenzovaným mliekom, ak sa nemýlim. Čiže hej, poďme na to. Najskôr som začal tým churrom. No, znači to je veľmi dobré to churro. Ak máte radi takú tú chemickú jahodu, a je to dosť dobré. To churro stojí 165 jenov. Dobrá cena podľa mňa. A je to fakt dobré. Ten konzistencia je dosť dobrá. No ešte čokoládový a medový, myslím. Neviem, čo je bol najlepší. No, to bolo asi bez polevy. Ale toto môže byť za mňa. Keby som mal dať tomu rating tomuto, tak čo ja viem, solidný 80. Chodí mi tam textúra veľmi dobrá. Môžeme na ďalšie. Teda tu máme tento jahodový pondering donut, čo teda viete, že je môj favorit. Ale neviem ho chytiť do ruky, lebo sa nejako rozpadá. Čiže zomriem si iba kúsok z toho. Ja tak ani kúsok som si vedel zobrať, strašne sa rozpadá. To je veľký downside už. Veľký downside za mňa, lebo reálne som to rozpadá v rukách. No má o dosť viac silnejšiu fake jahodu. A textúra je celá all over the place. Úplne nedrží, tie bublinky nedržia. Ale mi to pripomína chuťovo top kaktus na nuku. Neviem prečo, aj keď to má zelenú čokoládu. Ale veľmi to chutí, ale veľmi zlatá textúra, veľmi. To som kinda disappointed, popravde. No to nevajbujem. To je asi najhorší donut z Mr. Donuta, popravde. To by som že nikomu neodporúčal. Naozaj nikomu. Veľké sklamanie. Dal by som tomu asi 4 z 10. No reálne. Veľký fail. Chuť je zlá, nedopríjemné na jedenie. Big L. Hej no. Len to stál, že 242 jenov, čo je dosť drahší. A že o dosť horší. Sokovo som za dnešný food review zaplatil 407 jenov, ako sa zaujíma. Ale hej, to bude všetko, len to krátke review. Neviem, či to video máš 4 minúty alebo koľko. Uvidíme. Ale hej, ďakujem za sledovanie a sa na budúce nejaký lepší item, aby toto bola slabota. Čaute sa, majte sa. Ahojte.